Behind the scenes. Že... Dobre. Že čo? Na 3 kamery budeme natáčať 3 či 30 minútový film. No neviem, či nebude treba ešte jedno. Že tuto ešte. Lebo... Čau. Matuško. Rob kuk. Čo chceš zase? Čo mám? Jasno. Teraz detálna tvár. Ešte raz. Ktorá sa dneska nachodí poriadne. Môžem? Môžeš. Dobre, v jednom bode mi to rozostrilo. Ešte raz, prosím ťa, Kajka. No tak na deň príliš. A možno je tyčky. Sa nedá ešte. Ďaleko nemusí ísť, asi na 3-4 schodíky. Chlapcov už vyplo z natáčania. Aký máte Instagram? Nemám žiadny, nedávam. Bohužiaľ. To nedávam, som jak dobre zvýraznil. Ty máš aký Instagram? No, ona je smutná. Ty? Čau. Nikoho nezaujíma. S tým to toč. S kým? Ja s kým? Dobre. Hej, ešte s kým? Opa! Ľubo sa uráža. Ľubo odchádza dramatické, strašne. A ide skákať z rebríku, neviem. Na tela, no. Zabijem sa. Matúš, ty prestaň. Zabijem sa. Ľubo, nerob to. Ďalej dá tela, no potom. Ty čo? Wow. Aťka, čo nám k tomu povieš? Aj keby, no tak, čo ti dal? Kde by som Idem sa vyjadrovať. No, nečudujem sa. Vonku 15 stupňov, aj viac a zimné topánky na nech sa páči. No a natočím sa a môžete kráčať. A zastavte. Pozrite sa na seba. Ja vidím. Ľubo, čau. Čau. Vypad jazyk. Iba takto. Tak ja chcem ho daj von. No, dobre, nevadí. Viete čo? A kam zmizol Matúš? Jaj, veveričky si naháňať. Haló. Počkaj, vedel som. Ale kam bežal Matúš? Ešte raz a dá, pôjdete opačne teraz. Prejdete. Matúš bežal takto. Čo ja viem tam. Matúš! Druhýkrát sa mi to nechce rozhodnúť. Chcem. A ja som chcel ísť hore na strom, ale... Počkaj. A ty nepôjdeš na placia vôbec. Ale drž sa. Dobre. Drží sa, počkaj. Ešte ideme točiť. Vlaso, ježiš, do mňa. Počkaj, veď vy... Au. Prepáč. Ale ja viem, ale... To sú kanály. A? Wow, no kto by to len povedal. Hej! Pozdravíš. Ďakujem. Veď to trasie. Sa trasieš. No bože, bolo to také ťažké. Rýchlo s tým rebríkom. Lebo to si... Ako máme ísť dole? Ženy vo svojom domácom prostredí.
Čo si povedal? Zobaj tie štipce.